říká paní Helena Vondráčková. Všichni ruce nahoru! Jak říká Michal David, tleskejte, máme to rádi! Raz mi někdo pravil, že mi čo si chýba, že vůbec nevím hýbat ľuďmi, v tom je moja chyba. Pochopil jsem, že sama to ve mi dotýká, aká je dôležitá spolupráca publika. Priatelia, tak toto nepísali v inzeráte, nerobte drahoty, ukážte, čo v sebe máte. Na spolupráci s publikom musím ešte makať, keď napočítam do 10, chcem vás vidieť skákať. Aká je dôležitá spolupráca publika?